Často sa pýtate, prečo není písané na krabičkách presné zloženie, koľko je tam vitamínu C, vitamínu D, ďalej všetkých ostatných zložiek, presné množstvo. To hlavne z toho dôvodu, že na potraviny je aplikovaná farmaceutická legislatíva, čo znamená, my by sme tam museli napísať úplne presné množstvo, ale tým pádom, že one sú to potraviny. A to, koľko je tam vitamínov a koľko je tam tých látok, topových prvkov, tak záleží aj na tom, aké je počasie, ako sa to zalieva, ako sa to sadí, kedy sa to pozbiera, ako sa to odšťaví, koľko dlho to trvá, či je leto, či je zima. A od ostatných možných faktorov nie je možné, aby tam bolo vždy presné množstvo vitamínu C, vitamínu E. Takže my keby sme urobili kontrolu a stali na letáčik presné množstvo vitamínov a látok a prišla by nám nová šarža, museli by sme znova robiť testovanie, bol by tam rozdiel, tak my by sme museli všetko stiahnuť z trhu. A to nie je možné, aby to bolo stále to isté. Pretože raz jablko narastie veľké, raz rastie malé, je tam viac vitamínu C, raz je tam menej. Že to sa nedá, aby bolo na tej krabičke presne napísané úplne do bodky, pretože pokiaľ by sa to líšilo v tých určitých šaržiach, tak podľa tejto legislatívy, ktorú momentálne máme v Európskej únii, nie je možné, aby sme my to tam mali napísané.